Vytvorenie výkazov pre zdravotné poisťovne. Po ostrom spracovaní miest za vybrané obdobie môžete vytvoriť výkazy pre zdravotné poisťovne v bode mesačné spracovanie, výkazy pre zdravotné poisťovne. Program ponúkne zoznam zdravotných poisťovní, ktoré sú zabudované vo vašom programe. Kliknutím na ikonku mesačný výkaz program zobrazí mesačný výkaz konkrétnej zdravotnej poisťovne s doplnenými údajmi z vypočítaných miest a z údajov o firme. Ten si môžete vytlačiť. Podobne je to s prílohou. Zase program vytvorí prílohu so zamestnancami. A to isté platí potom pre každú poisťovňu. Zase mesačný výkaz pre všeobecnú zdravotnú. Klikneme na ikonku mesačný výkaz. Prílohu. Program vytvorí prílohu pre vybranú zdravotnú poisťovňu. Prirodzene pre každú zdravotnú poisťovňu vám program vytvorí aj súbor, ktorý môžete odosielať elektronicky do zdravotnej poisťovne. Necháte si ho uložiť kdekoľvek na disk, odkiaľ ho potom posielate cez elektronický portál príslušnej zdravotnej poisťovne. Údaje o zdravotných poisťovniach program čerpá z číselníka zdravotných poisťovní, kde sú čísla účtov nastavené, ktoré potom používa aj pre úhradu poistenia. K tomu slúži potom príkaz na úhradu, ktorý automaticky vytvára program. Budeme sa mu venovať v samostatnom videu. To je všetko, čo sa týka výkazov pre zdravotné poisťovne.